Páže len Franklin Johnson? Viete, na čom som sa vždycky William? halúzil? Ja, Jak Dobre, je William botanická Franklin záhrada Johnson. a tam sú tie električkové kolaje. Tak tam toľko aut skončilo a vždy som premyšľal nad tým, že ako je možné, že tam skončí auto proste. Sem tady zas. Čať všetci. Šmajda ide na scénu. Junior 12, 10, 8. Ideme prevážať peniaze. Ty kokos, čet, ja som jaký. Ty vole, ja čakal, že kadet bude delať niečo normálneho. Tak ale ja som vyvolený kadet. Ja som tzv. Kadet vyvolený. Teraz pomáha prasa kadím. Tak mi normálne ostala tma pred očami, koko začal som slintať jak pes. To taký... Kurva! Kurva! Čo sa máš? Dobre, chat. Volá, ako sa toto švíka, pán doktor. No, prosím, že si zkrátka maškajte. Dobře, půjdu vyjednávat. Junior 12, na kopci vidím osobu na motorke, pozera se priamo na pumpu. Kurva, mám problém, že to je jediná hliadka, majú tam aj rukovníka. Ty vole, ale ja som úplne zle pokrytý tu proste, keby nie... 4, 3, 2. Motorka, motorka, prechádza motorka. Nemůžeme to vědět, jestli to byl on takových motorek. Pravda, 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 pravda. Jste v pohodě, nestalo se vám nic. Bol to extrém, ty kokos. Tak, každopádně mám USBčko s těma s důkazama, tak myslím si, že můžete jít na stanici, asi pana vezmu do toho do výzkovky. Dobře, tam se vyseknete, my jedeme na stanici. Jo, jo. Tam vám budeme pomáhat. Kolego, chcete být součástí toho místechu? Určitě. Kolego, když tak chcete jít na rytě auta. Jo, rovně a tamhle doleva. A tady někde to bude. Tady to vidím ho, vidím ho, vidím ho, tam jsou dva suspekti. Ruky nad hlavu. Ale říkám si, klikni si na zem, nebudu říkat dvakrát. Junior 12, kryjem dvoch suspektov zozadu. Tretí suspekt za vami. Stoj, stoj, zastav, zastav. Ani hnúť, ale speedy, ruky nad hlavu. Junior 12, žiadam o povolenie na tejzovanie suspektu. Povoluje se. Tejst! Junior 12, bol som omračený bejzbolovou palkou, kurva, tretí suspekt utiekol, mal na sebe batok, zelenú šatku a bol bez trička. Stoj! Tejst, zastav! Junior 12, naháňam, suspekt v zelenej mikine. Suspekt si obehol celú budovu. Držubu. A henten ma tam dobre vybil tou bejzbolovou palkou. No na mňa sú hrdí, lebo chytám takých buzerantov, jak ste vy, čo tu ničia vlaky, debilnými kresbičkami, jak v školke, kurva. Pozrite sa, a vy čo, pán strážnik? Vy ste bol na desiate, čo ste si dali? Kavičku? Vám tu sprejú hajzlovia a vy níž a tu prechádzate? Ale čo, máme tu malú pumpovaciu brokovnicu a mikro SNG? No pekne, tak pán je asi pištovník z divokého západu. A máš ešte si píče za deň nevíta, buzerante. Máme tam nejakého prokurátora? Nepočul som, čo? Takže na vás teda zautočili teda, hej? Jeden z nich, áno. Ale toho sme bohužiaľ nestihli zadržať a utekol nám. Zasekl sa meno od jednoho týpka, co máme v CPZC, nech si říkal něco ve stylu Duško vám utek, nebo Duška jste nechytili. Takže okay, bol to Duško. A hento hore to máte zo šrotoviska, ste zobral? No to je moje práce, víte co more, to je moje zájem, víte to železo a tak. Aha. Chcete něco? Já tady mám, hele, koukejte, počkejte. Já tady mám radio, všechno tam je, dobrý, nepotřebuji všechno slyšet do piče. Máš tam. Pane, kľud, ano, však my sme v pohodičke, tak nemusíte sa hneď naštvať. Ale tuto je, proste na tomto serveri, je to také, tým, že sa to volá community, tak je to podľa mňa také komunitné. Že také komorné, by som povedal. Akože nebudem porovnávať dva servery, lebo každý server je v niečom inom výnimočný. Majte sa, díky moc a čaute.